Jeden dzień. Czy jak ty się tam idziesz, tam pójdziesz na drugim stronie? A to bude, čo to chce? Čo to bude? Môže to byť aj kletina, či maminka si zasaží kletina? Nie, je kletina. Nie, je kletina. Nie, je kletina. Potom je to nízka, keď je. Aha, ty si skončil a nevieš, čo ďalej. Ja by som to musel takto už to necháme na neho. No čo mu vrajte, si som učešil. Sen sa dívaj. Čo si to učešil? Nevička. Ja viem, kde tá dierka. Čo by si sa chcel? Bude taká mým. Zadial to nevrajte. No a ty čo, švečna? Čo, srdiečko urobíme? To je ťažké. Ťažké to je, no. Ty chceš si jak srdiečka? No, včera. Ach, nie včera, nie hovná. No, Lindoška, také to už vlastne ti kúpiš. No, ale však neviem, čo všetky máš, ty si... Eliška, chcela pochopiť do nás, nie tak, dobre? Thank you.
ešte polku srdiečka. Zasadil som čerešničku, ujali sa dve. Už je s tebou, moja milá, už je s tebou zle. A kúkame sa. Moja, moja, už je s tebou, moja milá zle. Dajte, že mám, mamko moja, dajte do školy. Budem sa ja dobre učiť všetky litery. Ja naučím sa všetky litery. Keď sa budem dobre učiť, bude za mňa kňaz. A ty budeš, moja milá, za mnou plakať zas. Hoja, hoja, a ty budeš za mnou plakať zas. No aj preto. Ešte stojím na stoj. Zasadil som čerešničku, ujali sa dve. Už je s tebou, moja milá, už je s tebou dve. A pozriem. Moja, moja, už je s tebou, moja milá, dve. Dajte, že mama pro moja, dajte do školy. Budem sa tam dobre učiť všetky litery. Ja naučím sa všetky litery. Keď sa budem dobre učiť, bude za mňa kňaz. A ty budeš, moja milá, za mnou plakať zas. Hoja, ešte nie. Hoja, a ty budeš za mnou plakať zas. No,